naši zákazníci, srdečne vás pozývame na výstavu Gastro Kulinária, ktorá sa odohráva v Agrokomplexe v Nitre. Nás, spoločnosť Gastrohall, nájdete v pavilóne číslo M2 a čakáme vás tu s kopec zábavným a užitočným programom. Čaká vás tu tým profesionálov, ktorí vám pomôžu mnohé veci robiť možno lepšie, ako to robíte doteraz. Tešíme sa na vás a ukážeme si, ako robiť veci jednoduchšie a efektívnejšie.